Krásne ránko, milovaní. Máme 23. marec 2026. Andromeda. Kód tohto dňa je 595. Je to skutočná sila vnútorného majstrovstva. 23 je spojenie srdca, 2 a mysle, 3 do 5. A to je ľahkosť, sloboda, voľnosť. 5 je jemnosť, cit. 5 je umenie života, alchymia života. Nadhľad, nech sa deje čokoľvek. Ale zároveň múdrosť, ktorá prichádza, keď je naše srdce otvorené a naša myseľ pokojná. Vtedy proste príde niečo, čo zacítime, aha, toto teraz prišlo pre mňa. Poslaním dnešného dňa je 9. A je sebapoznanie. 9 je pustovník, svetlo duše. Vidím to tak, že všetkým nám veľmi pomôže, pokiaľ sa stíšime, preniesieme pozornosť na svoj dých počas celého dňa, proste vedome dýchajme a nachádzajme takú rovnováhu, ani moc, ani málo, pravú mieru, to je v kľúči. A toto je stav, ktorý z podvedomia dokáže uvoľniť a oslobodiť všetko, čo sa dnes chce uvoľniť a oslobodiť. Je to deň ľahkosti, oslobodenia práve cez ten vnútorný stred. Takže čo tu máme v týchto kartách? Ja hovorím, že vnútorný stred, pretože očakávaj zázrak. Je tu bytosť, ktorá je presne v strede rôznych síl v živote. Rôznych tlakov. Podobne ako je 5, tam vám nakreslím, ak to stihnem, tú numerologickú mriežku. 5 je presne v strede a všetky čísla sú okolo. Občas sa cítime pod tlakom zo všetkých strán, všetko na nás padá, všetko je proste pondelok však. Ale tá jediná cesta, ako sa oslobodiť, je byť v strede. A pred úsvitom počúvať spev vtákov. Ľúbime vás, krásny deň, naplnený slobodou a ľahkosťou, umením života, hlbokým dýchom. Pa!